chcete zrýchliť vaše internetové pripojenie, ale nie ste v pokrytí optiky? Skúste To doma. To doma je rýchly, pevný LTE internet na doma od Svanu. Vyberte si svoju rýchlosť už od 9,99 eur mesačne. Svan Multimédia. Skvelá kombinácia zábavy.
Thank you.
dobre, že možno to je
na kapucu. Thank you.
Potrebujete zrýchliť vaše internetové pripojenie, ale nie ste v pokrytí optiky? Skúste To doma. To doma je rýchly pevný LTE internet na doma od Svanu. Vyberte si svoju rýchlosť už od 9,99 eur mesačne. Svan Multimédia. Skvelá kombinácia zábavy. Servisná stanica Slovnaft Prístavná vám ponúka štýlový priestor na biznis rokovania a neformálne stretnutia. Business Lounge si rezervujete priamo zo svojho mobilu, samozrejmosťou je videokonferenčný hovor, pripojenie na internet, bezdotykové nabíjanie mobilných telefónov, úplné súkromie a kvalitné občerstvenie z ponuky Fresh Corner. Príďte využiť nadštandardné služby Business Lounge a rokujte pohodlne v blízkosti centra Bratislavy. Servisná stanica. Thank you.
Thank you.
Potrebujete zrýchliť vaše internetové pripojenie, ale nie ste v pokrytí optiky? Skúste To doma. To doma je rýchly pevný LTE internet na doma od Svanu. Vyberte si svoju rýchlosť už od 9,99 eur mesačne. Svan Multimédia. Skvelá kombinácia zábavy. Potrebujete zrýchliť vaše internetové pripojenie, ale nie ste v pokrytí optiky? Servisná stanica Slovnaft Prístavná vám ponúka štýlový priestor na biznis rokovania a neformálne stretnutia. Business Lounge si rezervujete priamo zo svojho mobilu, samozrejmosťou je videokonferenčný hovor, pripojenie na internet, bezdotykové nabíjanie mobilných telefónov, úplné súkromie a kvalitné občerstvenie z ponuky Fresh Corner. Príďte využiť nadštandardné služby Business Lounge a rokujte pohodlne v blízkosti centra Bratislavy. Servisná stanica Slovnaft.